No, takže môj tata bude mať 50-ku. Ja som chcel, že mu kúpim jeho Sen, Bavorák 65-ku, najlepšie nejakého 8 válca, nejakú 745i alebo 750i. Ak by bola, tak 745D, ale bola jedna iba. Tam bolo dosť výdajov, ktoré by boli potrebné. Je to video trošku horšie, lebo nemám si to tu kam položiť. No a však tátovi som to povedal, lebo nebudem vyberať auto bez neho proste. Tak išli sme sa na jednu pozrieť a tá akože nebola zlá, to auto ako také, ale 765 bola taká, podľa mňa aj podľa môjho tata, proste to nebola až taká limuzína, nebolo to až také luxusné, bolo to skôr stále ladené do športova. No a potom došiel s inzerátom vlastne, ktorý, keď som videl fotky, tak mi to normálne to auto vzalo dých. Slova a všetko, proste nevedel som, čo na to vôbec povedať a bolo to za veľmi dobrú cenu. Tak som si myslel, že to auto bude proste strašný vrak, tak jak je to zvykom, my proste kupujeme vraky. X5 je dobrá, moja 39 tiež, ale zvyšok sú tak akože vraky. Citroën Mamin tiež je dobrý. A išli sme sa na to pozrieť, išli sme z Bratislavy do Lučenca nejakých 260 km, čo sa podľa mňa oplatilo. Ja už sedím v tom zázraku. Je to 8 válec, je to 8 válec v nafte s dvomi turbami. Není to BMW a není to Mercedes. Z toho vyplýva, že teda samozrejme Nemec to je, takže by to mohol byť Phaeton alebo A8. Alebo teda Phaeton, ako sa hovorí, ja to radšej vyslovujem Phaeton, mne sa to viacej ľúbi. Je to A8. Je to A8 longová, D3, 4 liter diesel, nie je to 4.2, je to 4 liter. Ale to auto je preplnené výbavou. Mal to, ja som sa pozeral do toho, ešte mám k tomu originál papiere, mám ich doma. Mal to, prosím pekne, riaditeľ Happy Day, čo sú juicy, ak sa nemýlim, alebo sirupy. To auto aj vyzerá, že to mal riaditeľ firmy. No dneska to budem čistiť, takže mám tu už nejaké veci, hej. Keď tam píšem kľúč, tak sa samozrejme vysunie displej, ktorý tu funguje, nejak v mojej predchádzajúcej A8. Je tu takýto detail. Má to najazdené 416 000, ale na tom aute to v podstate skoro vôbec není vidieť. Má to nejaké malé problémy. Sú tam vstreky, ktoré sú už horšie. Má to problém, nejsú tam v podstate brzdy, už neexistujú, ale mala to pani, ktorá vyzerá, že sa o to starala. Ak to náhodou pozerá, tak ju pozdravujem. Poďme si ukázať hlavne to auto ako také. Jak som hovoril, je to long. Tie zadné dvere sú naozaj dlhšie. Má to keyless, ktorý nepôjde, lebo kľúče sú v aute. Je to, prosím pekne, exkluzívka. Komplet v koži. Má to elektrické roletky, televízory, posuvné zadné sedadlá, ktoré normálne fungujú. Má to klimapanel vzadu, ktorý nemala moja 8 stará. Toto je facelift, je to rok 2005, čiže vlastne posledný rok, kedy sa ešte dával 4 liter, ak sa nemýlim. Má to dokonca vzadu vetranie, čo podľa toho, čo som videl na bazoši, tak není štandard, ale na bazoši nejsú všetky kusy, to je jasné. Bolo to normálne, tieto sedadlá, toto neviem, či z toho ide klíma, to som ešte neskúšal, vzadu som ešte nesedel, hej. Má to zrkadielka na líčenie. Natáčam to na telefón, áno. Čo ma najviac zabilo, tak tu je prosím pekne chladnička, ktorá funguje. A toto som zabudol, tu. Má to prosím pekne ešte originál Audi Exclusive poháre. Takže asi tak. Je to fakt preplnené výbavou.
má to hodne veľa vecí, na ktoré nemám šancu si spomenúť. Hej, mám 177 cm. Zavriem si dverca. To mám plne natiahnuté nohy, hej. Vyskúšam si to ešte tak akože láhnu, nastaviť to sedadlo. Keď mám sedadlo úplne vzadu, tak mám hodne miesta pred nohami. A môžem pozerať telku. To je to rok 2005, to proste, akože ja chápem, že dnešné auta to majú, ale vtedy to bolo niečo iné. To proste, neviem, jak by som to ani okomentoval, to auto mne stále vyráža dých, máme to, však doma je to, ja neviem, asi 4 dní. No, už som zase vpredu, volant je v modrej koži v kombinácii s drevom, neviem, čo to je za drevo, ale je veľmi pekné. Samozrejme, všetky tieto fungujú. Toto sa neotvára, to robilo na mojej starej 8, keď sa mi to podarí nájsť, tak to sem hodím. Je tam palúbka obšitá v koži, stredový tunel obšitý v koži, tapacír je takisto jak vzadu. A toto vlastne celá táto tmavá koža, tá je tmavomodrá, není čierna. Má to alkantarový strop, samozrejme šíber, to nemôže chýbať. A teraz nepôjde, lebo tam není kľúč. Vpredu odvetrávanie, vyhrievanie, potom zvyšok normálna klíma, štartovanie na otáčku prsta, prosím pekne. Vzadu je elektrická roleta, ktorá je sklopená, není uvidieť, ktorá je sklopená. Je taká už choršia trošku, chorejšia, alebo jak by som to vyslovil. Inak je to v podstate normálna A8 s Bose reprákmi, není to Bang & Olufsen, ale mne osobne ten Bose sedí viacej. Ten Bang & Olufsen som počul, že je na vážnu hudbu, že toto je skorej také, ten Bang & Olufsen, teda ten Bose je taký akože lepší na hociakú hudbu. Čiže, ale mne je to v podstate jedno, ja rádio počúvam úplne niekde na minime. Tátko, keď si to vytočí, tak on vlastne jemu ide o to, aby to malo dobré basy a dobré výšky. Čo má v podstate aj moja 39 a to teda zrovna nejaké extra rádio tam nemám. Ja tam mám obyčajné hi-fi. Tie sedadlá, tie sú krásne. Na to, že to má 416, skoro 17 000, tak tie sedadlá sú krásne aj šoférové. To fakt treba uznať, akože jasné, je trošku popraskané, ale na skoro 500 000 je to dosť málo. No a jak som hovoril, tak je to facelift, čiže už to má veľkú masku, ktorá ja osobne som zastanca skorej tej malej, tej dvojtej, čo som mal vlastne na mojej starej 8, tá sa mi ľúbi viacej, ale je mi to v podstate jedno, akože A8 je aj tak krásne auto. Má to originálne 19-ky, ešte teda čo sa na 8 dávali. Ja osobne by som na tom radšej videl speedliny z S8 alebo teda RS4, RS6, RS4, ale akože je to v podstate jedno, má to byť na luxusné na to, aby to vyzeralo jak športové auto. No a čo sú vlastne ešte problémy, tak brzdy neexistujú, to som hovoril. A neviem, či je to vidieť na tom videu, ale to koleso je mierne vyhnuté dovnútra, čiže to vlastne znamená, že tam sú trošku horšie ložiská. Ja sa čudujem, že sme s tým došli. A sú tie ložiská už také na pokraji smrti, už sú v podstate mŕtve, už aké by neboli. Krytky mám v kufri, to áno, na kolesa. A poďme pozrieť kufor ešte. Kufor je síce elektrický, ale treba mu pomôcť. No, tu mám krytky, lekárničku.
Ten kufor sám o sebe je dosť dlhý, len tá lekárnička, či čo to je ona, chladnička robí trošku teda, alebo teda bere si trochu toho miesta. Sú tu tieto háky na obidvoch stranách, to je na nákupné tašky. Tu je CD menič k televízorom s navigáciou. No, to nezavriem zas. No a pod podlahu, ktorú neviem vyťahnuť, tá je taká horšia už, tak je ešte zabalené originál Audi koleso na Continentálke z roku 2005. A koleso, vlastne plecháč obyčajný, ten maličký, ale ako dojazdovka je to v pohode. Toto auto je v krásnej modrej metalíze, je to niečo jak Orienblau na 39. Vyzerá to veľmi dobre. Bude to treba umyť, to je tiež akože jasné, ale bude to treba umyť, ale inak je tá farba veľmi pekná. Není to v podstate skoro nikde odraté, len tie svetlá už sú trochu horšie, ale to sú LED diody a po 20 rokoch sa ani nečudujem, že už proste niektorá tá diodka vypoveda službu. Pre porovnanie, v garáži mám zaparkovaného šrota, ten je Orienblau, tmavomodrá. Je to tiež veľmi pekná farba. Veľmi podobná tej A8. Ešte taká vec, ten šíber je solárny, neviem či to mali všetky osmičky, ale táto to má. Je to solárny šíber, on vlastne púšťa vetrák, neviem jak to funguje, že či musí byť auto zamknuté, ale viem, že to funguje, lebo keď som sem došiel, tak to auto tu vlastne stálo 3 dní na slnku a došiel som sem ráno o 9, čiže už bolo slnko celku dlho. A nebolo to vôbec zle, čiže asi to funguje, neviem síce jak a kedy, ale funguje to. Není tu, že zima, lebo ono to púšťa len vetrák, nepúšťa to klímu, ale funguje. Našiel som ďalšiu zaujímavú vec. Toto tu. Ja som vedel, že to má D5. Nevedel som, či to mala D4, ale že to mala D3. To som nečakal. To som fakt nečakal, že tu sa dá posúvať sedadlo, ktoré je predo mnou. Ale sedadlo je nastavené na mňa, lebo sedel som tam ja a v pohode sa tu natiahnem. Sadnem si jak človek. V pohode sa tu natiahnem, hej. Ešte si tam viem schovať nohy. Ja nemám šancu dočiahnuť proste na sedadlo pred sebou pomaly.